Vítajte, na dnešok sme si pripravili niečo naozaj špeciálne. Čaká nás poctivý, hlboký a verím, že aj mimoriadne zaujímavý rozbor danej témy, a to je technologická anatómia jednej obrovskej zmyslovej evolúcie. Keď sa na to pozrieme z kontextu mája 2026, ideme si tu čisto objektívne inžiniersky zmapovať neuveriteľnú cestu. Zameriame sa na to, ako technológia dronov doslova rozbila dlho zavedené fyzikálne a elektronické bariéry našich obranných systémov. Nejdeme tu riešiť žiadnu politiku, vôbec nie. Ide o čistú fyziku a inováciu. Pozrieme sa na ten fascinujúci súboj medzi zabehnutými protiopatreniami a úplne novými prelomovými senzormi. Takže poďme priamo na vec. Predstavme si jadro celého tohto problému, akúsi základnú metaforu. V počiatkoch sa vojenská technológia a vôbec samotné drony spoliehali na to, čomu by sme mohli pokojne povedať zrak a hlas. Zrakom boli klasické kamery a hlasom rádiové spojenie na prenos dát. Lenže v čom je háčik? Kamery viete veľmi ľahko oslepiť a rádiové signály sa dajú bez problémov zarušiť. Evolúcia, ktorú si dnes rozoberáme, je vlastne prechodom od týchto extrémne zraniteľných zmyslov k niečomu, čo je takmer nezastaviteľné. Zrak sme nahradili digitálnym hmatom vo forme lidarov a ten starý rádiový hlas ustúpil fyzickej nervovej sústave, ktorú tvoria optické vlákna. Čo nás teda dnes čaká? Rýchlo si prebehneme osnovu. Začneme limitmi tradičnej radiofrekvenčnej obrany, prejdeme na to, ako funguje digitálny hmat lidaru, ukážeme si absolútnu imunitu optického vlákna, porovnáme si fyziku s obrannými systémami a na záver sa pozrieme na mozog toho celého, systém Ariadna. Bod číslo 1. Limity tradičnej radiofrekvenčnej obrany. Náš rozbor logicky musíme začať na pomyselnej štartovacej čiare. Teda pri tom, na čo sme boli roky zvyknutí, rádiové frekvencie a vizuálne kamery. Viete, tradičné obranné mechanizmy fungovali na super jednoduchom, ale účinnom princípe. Proste stroju prerušiť komunikáciu a zamediť mu v orientácii. Ako sa to robilo? Jednoducho ste prehlušili hlas stroja brutálnym elektromagnetickým rušením. Používali sa na to známe pásma 2,4 a 5,8 GHz, ktoré sa dajú relatívne ľahko presítiť. A popri tom sa systém snažil oslepiť zrak dronu silnými svetlometmi priamo do objektívu alebo hustým dymom. Bola to klasická hra na mačku a myš v elektromagnetickom a vizuálnom spektre. A to nás privádza k druhej časti. LIDAR, čiže technológia digitálneho hmatu. Nuž, keď vám zlyhá zrak, musíte sa prispôsobiť. A to, čo je na tomto inžinierskom skoku naozaj fascinujúce, je samotná technológia. Nejde o hociaký bežný senzor. Hovoríme tu o technológii skrytej pod skratkou FMCW, čo znamená frekvenčne modulovaná kontinuálna vlna. Znie to zložito, ale princíp je geniálny. Systém vysiela mimoriadne špecifický láserový lúč s úplne presne definovanou frekvenciou a fázou. A to je ten kľúč k úspechu. Čip potom spracováva výhradne len to svetlo, ktoré sa vráti presne s touto unikátnou identitou. Čokoľvek iné, akýkoľvek iný fotón, než je akokoľvek jasný, systém s úplne chladnou presnosťou odignoruje. Skúsme si to hodiť do perspektívy na tomto extrémnom čísle. 1 milión. Predstavte si obrovský svetlomet s výkonom 1 000 000 W, ktorý mierí priamo do senzora. Úplne šialené však. Keby toto namierite na bežnú kameru, obraz je okamžite preč, zostane len biela obrazovka. Ale LIDAR s technológiou FMCW operátor stále vidí dokonale čistý trojrozmerný model terénu. Prečo? Pretože ten senzor a jeho čip vyhodnotia to obrovské 1 000 000 W svetlo len ako nejaký nezaujímavý parazitný šum. Nesedí to s ich frekvenciou, takže to doslova vymažú z vnímania. A to nie je všetko. Ako to funguje proti tzv. Lepkavému dymu, ktorý má pohlcovať viditeľné svetlo, LIDAR tu využíva technológiu viacnásobného echa. Ten vysokoenergetický lúč proste prejde cez mikroskopické medzery v dyme. Senzor potom zachytí všetko, najprv ten slabý odraz od dymu, ale hlavne ten posledný kľúčový odraz od pevného cieľa za ním, či už je to tank alebo oceľová sieť. Následne nastupuje umelá inteligencia. Tá ten prvý odraz od dymu matematicky jednoducho zahodí do koša a vykreslí iba tú skutočnú prekážku. Dym v tom momente pre ten stroj doslova prestáva existovať. Presujme sa k tretiemu bodu nášho rozboru, optické vlákno a absolútna imunita. Dobre, takže zrak sme nahradili hmatom, ale čo tá nervová sústava?
Tu máme úplne jasný kontrast. Tradičné rádiofrekvencie, to je síce fajn a flexibilné riešenie, ale úprimne je to strašne náchylné na elektromagnetické zahlúšenie. Preto nastala revolúcia a prešlo sa na fyzické médium. Nové drony za sebou počas letu odvíjajú ultratenké optické vlákno. Je to sklenené vlákno tenšie ako ľudský vlas a, čo je najdôležitejšie, nevedie vôbec žiadny elektrický prúd. Takže ten absolútne kľúčový bod je v tom, čo tento kúsok skla dokáže. Keďže to vedie svetlo a nie elektrinu, prenesie to gigantické množstvo dát, tzv. Mračno bodov z lidaru, pekne v reálnom čase a s nulovou latenciou. A čo viac, ten stroj do okolia nevysiela absolútne žiadne rádiové vlny. Je úplne neviditeľný pre akékoľvek pasívne radary. Výsledok? 100% imunita voči rádiovému rušeniu. Dron doslova letí na neviditeľnej fyzickej vôcke a svetelné signály z neho prúdia ako cez skutočné digitálne nervy. Časť 4. Fyzika versus obranné systémy. Poďme si objektívne inžiniersky zhodnotiť tento stred technológií. Hneď na prvý pohľad vidíme, že elektromagnetické zbrane sú tu úplne bezmocné. Rušenie skrátka nefunguje, lebo sklenené vlákno nemá ako viesť elektrínu. A čo tie obrovské svetlomety určené na presítenie senzorov? Tiež zlyhávajú, pretože tieto moderné lidary si operujú vo vlastnom neviditeľnom spektre s vlnovou dĺžkou 1550 nanometrov a cez ich extrémne úzke filtre prejde len ich vlastné svetlo. A táto druhá časť tabulky geniálne ukazuje, ako padajú aj fyzické prekážky. Hustý, lepkavý dym je algoritmicky vyfiltrovaný vďaka viacerým ozvenám, ako sme si už vysvetlili. Ale čo je ešte zajímavejšie, dokonca aj hrubé ochranné oceľové siete strácajú zmysel. Lidar totiž takúto sieť vykreslí v 3D priestore s úplne milimetrovou presnosťou. To okamžite umožní umelej inteligencii nájsť v tej štruktúre presné medzery a slabiny. A tým sa dostávame k 5. časti. Ariadna. Mozog operácií. Takže náš rozbor nás priviedol až sem. Hardware je síce pekná vec, ale úprimne bez poriadneho mozgu by nám bol úplne na nič. Predstavme si palubnú umelú inteligenciu, kódovo označenú ako Ariadna. To ona spracováva to nepredstaviteľné množstvo dát z lidaru. Postupuje striktne logicky v 3 krokoch, aby neutralizovala fyzické bariéry. Najprv robí segmentáciu, rozozná strom od železnej siete. Hneď potom analyticky naskenuje sieť a nájde slabé miesta, kde je najmenšie mechanické pnutie. No a do tretice vypočíta trajektóriu a pošle tam špecializovaný rezací dron s čepeľou, ktorý to presne na tom mieste rozsekne. Celé to beží na 100%, či je úplná tma alebo ten najhustejší dym. Zhrňme si to. Tento citát to vlastne vystihol úplne presne a ukazuje nám samotnú inžinierskú podstatu dnešnej témy. Ten posun od zrakových senzorov a rádiových vln, ktoré sme vedeli tak ľahko oslepiť, k presnému hmatu a fyzickej nervovej sústave, totálne prepísal pravidlá fyziky na bojsku. Už to nie je o vlnách vo vzduchu, ktoré vieme oklamať. Sme pri strojoch, ktoré sa opierajú o tvrdé fyzikálne zákony svetla chráneného v tenkom skle. Náš poctivý rozbor uzavrieme touto veľmi provokatívnou, no zároveň kľúčovou otázkou. Preteky v technológiách sa nikdy nekončia, ale ak sa jedna strana začne naplno spoliehať na nemenné fyzikálne vlastnosti svetla v izolovanom neviditeľnom kábli, aká vôbec existuje šanca na obranu? Kam musí inžinierstvo zájsť, aby na toto vôbec našlo odpoveď? Je to obrovská výzva pre modernú vedu a bude naozaj nesmierne zaujímavé sledovať, s čím budúcnosť príde. Ďakujeme, že ste s nami absolvovali tento hlboký rozbor a tešíme sa opäť na budúce.